Vo svete financií je dobrá rada vždy cenná. Vaším sprievodcom svetom financií je OVB Alfinanc Slovensko. Aj v Senici na Sadovej 621/9. Svet financií. Dovolenka je od slova dovoliť si a na to nám nemusí vždy výjsť krok. Financovanie dovolenky inak ako z vlastných úspor nemusí byť práve najšťastnejšia voľba. S odborníkom na financie sa o tom pozhováral Tomáš Gerši. Ak ste už boli alebo sa ešte len na dovolenku chystáte, určite viete, že patria medzi najväčšie rodinné výdavky. Tí, čo si ju nevedia dovoliť, si na ňu požičiavajú. Ako sa tomu vyhnúť, povie odborník na financie Marian Bulik. Dovolenka je podobne ako Vianoce pomerne veľký zásah do rodinných financií. Týždňový pobyt pri mori s rodinou vás bez problémov vyjde na 1000 a viac eur. Preto je kľúčové výdavky na dovolenku dôkladne plánovať. V opačnom prípade sa môžete dostať do dlhovej špirály, čo vám chvíľu oddychu veľmi predraží. Zo štatistík bank patrí zadlžovanie sa pred letom k jedným z najčastejších dôvodov nárastu pôžičiek na Slovensku. Ako sa tejto možnosti vyhnúť? Odporúčame, aby ste si hneď po návrate z dovolenky začali odkladať každý mesiac časť sumy, ktorú ste práve minuli. Ideálne navýšenú aspoň o 10%. Keďže približne týmto tempom rastú z roka na rok ceny pobytov. Tento postup má dve zásadné výhody. Ak si výdavok na dovolenku rozpočítate na 11 dielov, okamžite viete, či si túto dovolenku môžete z vašej výplaty dovoliť. Ak nie, máte ešte dostatok času hľadať si lacnejšiu alternatívu, napríklad vymeniť pobyt pri mori za pobyt na Slovensku. Veď nejde o výdavok nevyhnutný na život, navyše takéto financovanie dovolenku ešte viac predraží. Preto, ak si každý mesiac odkladáte časom na dovolenku na osobitný poriadci účet, výrazne ušetríte. Jednak si môžete objednať pobyt v predstihu za lepšiu cenu a takisto sa vyhnete zbytočnej pôžičke. Požičiavať si na dovolenku je totiž jedno z najhorších rozhodnutí. Pritom zobrať si takýto úver bol v nedávnom prieskume ochotný každý desiatý Slovák. Pozor na to, žiadna pôžička, aj keď na prvý pohľad vyzerá ako bezúročná, nie je zadarmo. Vždy banky zaplatíte viac, ako ste si požičali. A čomu sa treba vyhnúť za každú cenu sú nebankové spoločnosti. Jedna zo zásad zodpovedného zadlžovania hovorí, že na úver si nekupujem nič, čo budem splácať dlhšie, než reálne užívať. Je naozaj zbytočné si brať úver na to, čo sa dá plánovať a riešiť pravidelným sporením po malých sumách. Každý by si mal dopriať len takú dovolenku, na ktorú reálne má, bez toho, aby si musel požičať. Vo svete financií je dobrá rada vždy cenná. Vaším sprievodcom svetom financií je OVB Alfinanc Slovensko. Aj v Martine Priehradke 4727/20.